Jana Bodnárová, poď. Prvý deň v novej škole. Zás, aby som si zapamätával nové mená spolužiakov a učiteľov. Ich tváre a hlasy. Jeden chalan bez predstavku ustavične napodoboval akýsi stroj. Hlas mu kričal, ako keď zbíjačka odbíja nejakú starú cestu. Alebo také. Niektoré hlasy od samého začiatku nevešte nič dobré. Neviem prečo, ale treba sa ich hneď báť. Veď potom ten hlasom zbíjačky aj kričal na celý školský dvor: môj otec je mafián, viete? Nikto v tejto škole si na mňa netrúfne. Štvrtok. Včera v stredu sa nám strátila sídlo. Nebola zvyknutá na paneláku. Možno vypadla od balkóna. Z dediny, kde sme bývali predtým, sme si do mesta mohli zobrať iba mačku sídlo. Vlčiaka hradala nad susedom, kačky a sliepky zarezala a ošľubovala. Teraz čakajú prázdne. Ale my za Adelkou ich veľviesť nebudeme. Nej mama moci aj kričí. Nebudem predsa jesť kačky a sliepky, ktorých hlasy som vedel tak dobre na dôvod. Sobota. Dnes som musel ísť pomáhať môj Adelku. Pol dňa som do regálu odkladal škatulky s rybami, mesové konzervy a balíčky z čísla. Mama ma pochválila, že to všetko vyzerá ako vojenskej výzve. Fľaše zo skladu mi vláčiť nedolilo. Za to večeri príšerne bolo chrbát. Mamu to chrbát bolieva tak veľmi, že niekedy aj neplače. A ja takedy aj neplačem. Ale keď plačú dospelí, je to horšie. Pondelok. Adelka dnes prišla zo školy chrbát. Chalan z bíjačka jej povedal, že má líca pofrkané kávou. Že také špinavé dievčisko treba robiť. Pekne vytrhnúť rotenou kefou. Sľúbil som Adelke, že zbíjačku na budúce zvláti. Dobre však je, že nie. Útorok. Tušil som to. Včera začal s Adelkou a dnes pokračoval som mnou. Hej, Kripel, ty sa mi nepled do cesty. Nekaz tu vzduch a nezabadal. Povedal mi na školskom dvore chalan z bíjačka. Moje meno na tejto škole teda určite bude Kripel. Celého ma rozpúkovala do úža. Ako keby som mohol za to, aký som sa narodil. Že mám jednoduchú kratšiu a tenkú ako zápalka. Ohol som hlavu ako osol, pretože som somár, som slabínger, čo nevie obrániť ani seba, ani sestru. Len moja mama ma hovorí, že som správny chlapec. A že som jej opor, ako stĺp. Sobota. Mama vraví, že si príliš vymýšľam. O otcovi povedala, že to bol iba taký ľahkomyselník. A že je nám lepšie vedieť. Nič viac. Ale ja si myslím, že môj otec je námorník. Námorníci sú takí tvrdí, ostrí chlapi. Majú tajomstvo. I môj otec má tajomstvo, prečo je tak dlho preč. Možno sa im loď práve plaví okolo Islandu. Pri Islande je more krásne, Tyrkisové, kde tu z neho trčia skaliska. Lodivod musí byť ostražitý ako leopard, alebo sú to otrhnuté ľadovce. Iba malí potrčia z vody, no ich spodky môžu byť trelové strašne nebezpečné. Chcel by som nás ísť na Island. Alebo do Grónska. To musí byť krásny svet. Nedeľa. V tomto meste je to. A toľko zase nie. Napríklad mi chýba náš svet. Každú nedeľu som sa udriapal do nízkych kolón jahloní alebo hruší. Sedel na konároch medzi lístmi, napodoboval hlasy vtáčikov, alebo som púšťal na zem. Sedel len tak, pozeral cestou, do diaľky, či sa náhodou v zákrute cesty neobjaví môj otec. V tomto meste úplne zabudím na podobné hlasy vlkov, prácu a lastníčiek. Útorok. Chalan z bíjačka dnes vymyslel novú hru na podovačku. Chalani sa rozdelili na dve skupiny, akože na dve svorky psov. Najprv mala jedna svorka naháňať druhú, potom z bíjačka navrhol, aby naháňali. To bude väčšia skandál. Kripel je tiež taký dnes. Smiel sa. Celého maratónu bola hlúča. Určite som vyzeral smiešne. Úplne trápne, ako som utekal, veď ja môžem iba tak nadskať. Otec! Hej, to som zakričal. Ako by som tým zvolaním mohol privolať otca z diaľky. Aspoň na chvíľočku, na okamih, aby zastavil svorky psov, čiernych s krvavými očami, veď mi už pišťali na krv. Niekto mi podložil nohu. Ako som ležal na zemi, naozaj ma začali hnízť. Do ramien, do predlatia, roztrhli mi nohavice a hrízli ma do líka. Doma som nič nepovedal. Mama prišla do tohto mesta kvôli vyššiemu platu. Vlastne kvôli nám, aby
mám tento deň. Ešte, že mám tento deň. Ešte, že kto si vymyslel písmenka. Dajú sa poskladať oslov a vier. Dá sa nimi napísať list. Napíšem otcovi na záoceánsku loď, aby sa o švári vrátil. Viem, že keď ten list napíšem, zaspím. A nebude sa mi snívať o svorkách psov, čiernych s krvavými očami. Bude sa mi snívať, že mám obe nohy zdravé, že to nie ja, ale tá svorka uteká predo mnou. Som silný čierny koň, cváľa, slobodný, odvážny, strašne mocný a nič ma už nezastaví.